ona sa prestala sprchovať. Pozri sa na svoje pyžamo, máš ho celé špinavé. Asi by sme zhnili v špine zaživa. Nie som žiadna špindura, chcela som ho proste svojim chovaním vytočiť. Ja to robím len preto, že mi na tebe záleží a chcem zachrániť ešte, čo sa dá. Celý život si sa mi úplne škaredo vysmieval. To neboli výsmechy, to bolo, aby som ťa motivoval. Ako náhle sme sa dozvedeli, že budeme mať postihnutú dcéru, tak sa mi obrátil chrbtom. Ona klame a vymýšľa si. Chceš sa ma zbaviť, aby si mohol žiť so svojou milenkou. To sú výmysly. Súdna sieň. Dnes o 17:50 na Jojke.